Spotkania vošli dobře. Družina byla determinovaná, chcela zrobiť v tom meču 3 punkty, čo do ostatnej minuty bolo vydať, lebo ten ostatný meč nebyl najlepší. Chceli s dobrou reakciou zrobiť s tým mečem to, že dzisiaj vygrývajú. Myslím, že pokazala sa v meču jakož vo finalizácii, kde i nemali sme ešte v prvej polovie, kde Bong dal po stopiku. Ja už videl tú pivku v bránce. Na ťažkom teréne tá pivka pošla von. Neviem dlačego, ale myslím, že tá prvá polova byla dobrá. I náš přečivník mal jednu situáciu z kontraataku po našom ruhu rožnom. Myslím, že tá prvá polova sa tým nejak skončila. Vedeli sme, že kto střelí prvšiu bránku, tak má väčšiu šancu v tom meči zvíťaziť. I my svoje okázie sme mali. Myslím, že v druhej polove sme byli lepším týmem i stratili sme 2 bránky. Thank you.